Liga majstrov už odštartovala svojimi prvými vyraďovacími zápasmi, niečo prekvapilo, niekde sa potvrdili papierové predpoklady, no nájsť jedného top favorita, o ktorom by sme mohli povedať, že už sa tú trofej dvigne túto sezonu nad hlavu, tu ešte nemáme. Forma stále kolíše a čo bolo pred mesiacom, neplatí teraz. Je ale jasné, že nakoniec tu víťaz bude a pre niektorých hráčov to bude ten pomyselný strop, ktorý vo futbale dosiahnu. No naproti, tu bude porazený finalista, ktorý sa tak blízko už nikdy nemusí dostať. Minimálne nie s týmito hráčmi, ktorí sa tým pádom môžu dostať do môjho zoznamu. Top 20 hráčov, ktorí nikdy nevyhrali Ligu majstrov. O čom bude dnešné video? Ako už názvu vyplýva, ukážeme si 20 najlegendárnejších futbalistov, ktorí pomyselný strop klubovej úrovne nikdy nedosiahli. Ukážeme si, koľko zápasov odohrali v Lige šampiónov, bude pár zaujímavostí. Ukážeme si, ako sa im v Lige majstrov darilo a či boli vôbec niekedy blízko k zisku striebornej trofeje vysokej 73,5 cm a vážiacej 7,5 kg. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Už v úvode by som rád povedal, že v tomto rebríčku nebude Pele alebo Garinča. Schválne ma napadli títo Brazílčania, jedni z najlepších futbalistov celej histórie. Prečo? No proste som nechcel dávať do zo zoznamu hráčov, ktorí nie len, že nikdy nehrali Ligu majstrov, no nikdy nehrali ani v Európe, takže by to bolo dosť mimo. Ak by aspoň hrali v Európe, možno by to bolo trošku iné, ale takto sú pre mňa títo hráči v tomto rebríčku zbytoční. Dúfam, že súhlasíte. Ešte pred začiatkom napíšte do komentára meno, ktoré sa vám vybaví ako prvé pri otázke, kto je najlepší futbalista, ktorý nikdy nevyhral Ligu Majstrov. Napíšte do komentára a ja už teda začnem. 20. Miesto. Robert Pires, majster Európy, majster sveta, viacnásobný víťaz Premier League, člen legendárnych Invisibles, ale v žiadnom prípade nie je víťaz Ligy Majstrov. Tento francúzsky krídelník, ktorý prežil predovšetkým v Arznale krásne obdobie, či už po klubovej alebo individuálnej stránke, na Ligu majstrov nikdy nedosiahol. Obrovská legenda a to len začíname. 19. Miesto. Gabriel Batistuta. Prezývaný aj Batigol, je argentínsky útočník, ktorého v detstve bral viac basketbal ako futbal, no víťazstvo Argentíny na Majstrovstve sveta 1978 ho chvála Bohu zaviedlo k futbalu. Európsku kariéru strávil v sérii A, v ktorej je 12. najlepším strelcom histórie a 4. najlepším strelcom medzi hráčom, ktorí nie sú Taliani. Počas svojej kariéry odohral v Lige majstru aj napriek svojim streleckým schopnostiam len 28 zápasov, v ktorých sa mu príliš nedarilo a strelil len 7 gólov. A ešte v starom systéme sa nikdy nedostal cez druhú vyraďovacú skupinu, či už s Fialkami alebo s AS. Zaujímavosťou je, že v roku 2000, kedy mal Batistuta už 31 rokov, za neho zaplatili Jalorosi takmer 40 miliónov eur. 18. miesto Lilian Turam je až smutné, že jeden z najlepších pravých bekov histórie nevyhral ani raz Ligu majstrov, a to aj napriek tomu, že hrával za Monako, Parmu, Juventus a Barcelonu. Najbližšie k jej zisku mal v sezóne 2002-2003, kedy stará dáma podľahla vo finále Rossoneri až po penaltovom rozstrele. A ešte tu máme dve semifinálové účasti s Monakom zo sezóny 93-94 pod vegením Wengera a z ročníka 7-8, kedy Barça nestačila na Manchester United. Niekedy vám osud nepraje. Turam sa ale môže píšiť titulo majstra sveta a majstra Európy. 17. miesto. Michal Balak. Ďalší smoliar. Obrovská persona Bayeru Leverkusen, Bayernu, ale aj Chelsea prežila dve smolné finálové účasti. Jednu s Bayerom, kedy Zidane strelil ten parádny gól a jednu s Chelsea, kedy ho od zisku ušatej trofeje delila jedna penálta, ktorú ale Terry nepremenil. No a o semifinále s Barsou zo sezóny 8-9 ani nehovorím. Určite si pamätáte na toto naháňanie rozhodcu, ktorého menom si pamätajú všetci fanúši Kuve The Blues, Tom Evrebe. No nechcem strašiť ani obnovovať traumatické zážitky, tak poďme na 16. miesto. 16. miesto George Weah Prvý a stále posledný africký futbalista, ktorý vyhral Zlatú loptu. Bývalý hrač Monaka, PSG alebo AC, obávaný zakončovateľ najlepší strelec z Ligy majstrov zo sezóny 1995, v ktorej aj vyhral zlatú loptu, no Liga majstrov bola nad jeho sily, rovnako ako tak úspech na medzinárodnej scéne. Ako najväčšia hviezda Libérie nikdy nedokázala prebojovať svoju krajinu na majstrovstva sveta, čo je taktiež obrovská škoda. Aktuálne je 25. prezidentom Libérie, jeden z jeho synov George Weah Jr. je aktuálne bez klubu, no kariéru otca nikdy nenapodobnil. Timothy Veach... Ďalší syn je hráčom PSG, ktorý aktuálne hostuje v Celtiku. 15. miesto Roberto Baggio Jeden z mnoha futbalistov v tomto zozname, ktorého Pele v roku 2004 zaradil medzi 125 najlepších futbalistov v histórie. Baggio, The Diving Ponytail, ako znela jeho prezývka, je aj napriek pôsobeniu v, v talianských top tímoch Juventuse, AC a Interi v našom zozname. V európskej klubovej súťaži číslo 1 to ďalej dotiahol medzi top 8 z Nerazuri. Pre mnohých jeden z najlepších playmakerov v histórii je Talianska, navyše s čuchom na góli, je ovešaný individuálnymi, ale aj tímovými úspechmi, medzi ktorými ale ušatá trofej chýba. Mm. 14. miesto – Dennis Bergkamp Po Piresovi ďalší člen legendárneho Arzenalu, ktorému pred Emirates postavili dokonca aj Sochu. Za 11 rokov v Arzenale vyhral 10 trofejí, z ktorých boli 3 tituly v Premier League. No podobne ako v prípade Piresa, a jemu chýba titul v Lige majstrov, Arsenal ho nikdy nezískal a Berkampovi sa to nepodarilo ani pred angažma v Londýne, či už v Ajaxe alebo Interi. Legendárna desiatka má ale všetok rešpekt. A ten prvý dotyk, fúúúú. 13. miesto, Lothar Matthaus. V poradí už druhý držite zlatej lopty bez úspechu v Lige majstrov. Príbeh Matthausa je až neuveriteľný. Dlhoročná opora Bayernu Mníchov, ale aj Interu Miláno či Montchengladbachu sa do finále prestížnej súťaže prebojovala až dvakrát a vždy prišla o triumf rôznym spôsobom. V sezóne 1987 od 25. minúty jeho tím viedol. Všetko sa vyvíjalo správnym smerom, no Porto v druhom polčase v priebehu 3 minút, konkrétne v 77. a 80. otočilo zápas a tešilo sa z triumfu. Ešte devastujúcejšie muselo byť v finále z roku 1999. Bavory viedli od 6. minúty, mali množstvo príležitostí na navýšenie svojho náskoku, no nepodarilo sa. Manchester United sa pozbíral k neskutočnému comebacku a po dvoch rohových kopoch v 91. a v 93. minúte dokonal zisk treble. Mathaus skončil s futbalom o rok neskôr, no a o ďalší rok, v sezóne 2000-2001, Bayern vyhral Ligu majstrov. Niekedy vám osud proste nepraje. 12. miesto. Ellen Shearer. S 260 gólmi, suverénne najlepší strelec v histórii Premier League. A aj tak ostal bez Ligy majstrov. No ono to nie je ani tak prekvapenie, keď si vezmeme fakt, že počas svojej kariéry hrával za Southampton, Blackburn a Newcastle. Môžeme povedať, že sa odpísal aj sám? Asi áno. Vo svojej kariére vyhral len jednu klubovú trofej. V sezóne 1995 titul s Blackburnom. V Lige majstrov odohral iba 20 zápasov a ešte v starom formáte sa najďalej dostal do druhej skupinovej fázy. A ako povedal sám Shearer, nikdy som nič neľutoval. Poďme ďalej. 11. miesto. Fabio Cannavaro. Legenda. Aj to krásne vystihuje kapitána talianskej reprezentácie, ktorý priviedol z kvadru Azuri k titulu majstro sveta. Na klubovej úrovni tento 175 cm stoper hrával v Neapole, Parme, Juventuse, Interi, Reale Madrid, no na víťazstvo v Lige majstrov to nikdy nedotiahol. Najďalej sa prebojoval do semifinále. Spomedzi individuálnych trofejí sa ako stoper môže pochváliť to loptou a to už za niečo rozhodne stojí. 10. miesto Romário podľa internetového prieskumu 5. najlepší futbalista 20. storočia. Retrospektívny víťaz Zlatej Lopty z roku 1994, retrospektívny preto, lebo do roku 1995 mohli vyhrať za tú Loptu len Európania, no France Football v roku 2016 uviedol aj alternatívnych víťazov Zlatej Lopty a tak sa obrovské pocty dalo aj Pelému, ten týmto spôsobom vyhral Zlatých Lopt až 7, no a jedným z takýchto víťazov bol aj Maradona, Kempes, Garinča alebo práve Romário. Romário pôsobil v Európe len v troch kluboch: PSV, Barcelóni a Valencii, a dokopy za nich odohral len 27 zápasov v Lige majstrov. 9. miesto. Patrick Vieira, muž, ktorý v svojej dobe dominoval celej Premier League, a jeho osobné strety predovšetkým s Rojom Kínom sa stali legendárnymi. Mohutný bojovník stál za úspechmi Wengera v Premier League, bol súčasťou neporazného arzenálu zo sezóny 2003/2004 na top úrovni hrával v AC, získal množstvo titulov, trofejí, majster sveta, majster ale v Lige majstrov maximálne 2 x s Arsenalom. Obrovský vodca, ktorému ale táto prestížna trofej vo vitrine chýba. 8. miesto Ruth van Nistelroj. Ďalší legendárny zakončovateľ. Jeho golová bilancia je až hrozostrašná. Synonymum slova bombardér. No ani pôsobenie v Manchester United a Reale Madrid vám negarantuje trofeje. Do United prišiel presne v tom období, Kedy klub zažíval menší úpadok po fantastických úspechoch a Sir Alex Ferguson začal budovať nový tím. Nistelroj bol ale nedočkavý, nechcel čakať na to, kedy mladíci ako Rúny a Ronaldo dospejú, chcel trofeje hneď a tak si doslova vydúpal prestup do Realu Madrid. S Realom síce získal dva tituly v La Ligue, no práve v tom období začal v Európe dominovať Manchester United, ktorý aj Ligu majstrov získal. No Nistelroj bol už dávno preč a nikdy ju nezískal. 7. Miesto Pavel Nedvied. Legenda nie len českého, ale určite aj svetového futbalu si na účatú trofej nikdy nesiahla. Držite zlaté lopty z roku 2003 prežil parádnu futbalovú kariéru s množstvom individuálnych, ale aj tímových úspechov. No klubový vrchol nedosiahol. No bol k nemu veľmi blízko v sezóne 2002-2003, kedy stará dáma podľahla vo finále Rossoneri po penaltovom rozstrele. Kto vie, ako by zápas dopadol, keby v ňom hral Nedvied, ten sa na svojho klubu pozeral len z tribúny, pretože bol suspendovaný. 6. miesto Francesco Totti Dan za lojálnosť Aj tak by sme mohli nazvať tento prípad. Francesco Totti je rímským cisárom, hráčom, ktorého kvalita a láska k Rímu sú obrovské. No za jeho pôsobenia Rím nezažil v Európe podobný rozmach ako za Trajana, no nebolo to samozrejme jeho vinou. Rímania proste nemali v úvodzovkách dostatočne silné vojsko. Císar sám dobývať nedokázal. Do týho čísla v AS sú obdivuhodné. 785 185 zápasov, 307 gólov, 128 asistencií, no len jedno víťazstvo v série A. No a v európskej súťaži číslo 1 to bolo maximálne štvrtfinále. 5. miesto Eric Cantona Kráľ divadla snov. Symbol úspechu a vzostupu Manchesteru United. Práve tento charizmatický francúz stal za prvými úspechmi Syra Alexa Fergusona v Manchester United. Počas piatich sezón na Old Trafford získal 4-krát titul v Premier League, no na Ligu majstrov nikdy nedosiahol. Ak by zo so svojím, podľa mňa dosť predčasným ukončením kariéry počkal 2 roky, získal by treble. No len kráľ vedel najlepšie, prečo skončil. Z United bol k ušatej trofeji najbližšie v jeho poslednej sezóne, no Manchester United v semifinále podľahol neskôršiemu víťazovi Borussii Dortmund. 4. miesto. John Luigi Buffon. Najlepší brankár v histórii futbalu? Sám som zvedavý na váš názor. Gigi, Obrovská persona svetového futbalu je tiež jedným z majstrov sveta, ktorý ale na vrchol klubového futbalu nikdy nedosiahol. A to aj napriek tomu, že hral a hrá prakticky od začiatku kariéry najvyššiu futbalovú ligu. Oproti ostatným legendám v tomto zozname, má ale šancu svoje meno z tohto zoznamu odstrániť. Času však už nie je veľa. Tretie miesto. Zlatan Ibrahimovič. Ovešaný úspechom. Aj tak by sme mohli nazvať samozvaného kráľa Švédska. Ibrahimovič úspel všade, kde prišiel. O tom nie pochyb, a nie len po stránke individuálnej, ale aj tímovej. Aj napriek tomu mu jeden úspech chýba. Výťazstvo v Lige majstrov. Je to až neuveriteľné, ale je to tak. Odišiel z Interu, Inter vyhral. Odišiel z Barsi, vyhrala Barsa. No aj taký je futbolový život. Z tohto hľadiska bol stále v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Na jeho legendárnom statuse mu to ale určite neuberie. Druhé miesto. Diego Maradona. Božský Diego, pre niekoho najlepší futbalista histórie, akceptujem tento názor, no absolútne s ním nesúhlasím, je možno pre niekoho šokom a ešte väčším šokom môže byť to, že Maradona odohral v Lige majstrov v tom čase Európskom pohári len 6 zápasov. Len 6. Zlatan ich mal vyše 100. Ako je to možné? Z Barso počas tých 2 rokov Ligu majstrov nikdy nehral, no a v Neapole to bolo komplikované. V tom čase sa do Ligy majstrov kvalifikoval vždy iba jeden klub z danej krajiny. A keďže Maradona získal s Neapolom dvakrát Scudetto, znamenalo to dve kvalifikácie. Raz to bolo vypadnutie už v prvom kole, keď SSC čerilo nadúpanému Reálu Madrid, no a v druhom prípade, v sezóne 90-91, sa Neapol dostal cez prvé kolo, no v druhom podľahol Spartaku Moskva. Aj to je futbal. Prvé miesto. Ronaldo. El Fenomeno. Jedna z najlepších deviatok v histórii futbalu, Útočník, ktorý kde prišiel, tam dával góly ako na bežiacom páse. Absolutná legenda v futbalu. V top forme hráč, na ktorého sa môžete pozerať stále dokola a nikdy vás to neprestane baviť. Je až neuveriteľné, že tento dvojnásobný majster sveta, dvojnásobný držite zlaté lopty, nikdy nevyhral Ligu majstrov. No aj taký je futbal. Niekedy ani vy schopnosti, pôsobenie v top kluboch nestačí a potrebujete aj trošku šťastia. Veď Ronaldo aj napriek svojej bohatej kariére bol naďalej v semifinále a aj to len raz v sezóne 2002-2003 s Realom. Aj toto je dôkaz, že Liga majstrov nie je zárukou nesmrteľnosti, pretože deviatka Ronalda tu bude už navždy. Prekvapilo vás v tomto zozname nejaké meno? Dajte vedieť. Toľko dnešné video. Pevne verím, že sa vám páčilo, nezabudnite hodie odber so zvončekom, poriadne to nalajkovať a čekujem môj Instagram. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.